Mojím prvým hosťom dnešnej relácii Central Live je človek, ktorý je už známy v hudobnej branži a hlavne teda v nitrianskom publiku má veľmi veľkú základňu a aj so svojím bratom tvorí fantastickú dvojicu a je to skrátka celé dobre. Kajža, zahoj. Ahoj, ahoj. A prišiel Zdravím si všetky. Mi porozprávať hlavne o albume, ktorý momentálne chystáš, na ktorom makáš, pracuješ, sme sa o tom rozprávali, že naozaj od rána do večera, až do noci a cez noc. Presne tak. Takže ako to celé vyzerá? Takže takto, no momentálne v podstate finišujem práce na albume K.I.O. Keďže viem, že to už trvá nejaký ten rok, možno viacej, 2 roky asi, rozhodol som sa dať ľuďom ako darček, ako skrátenie toho času, ktorí čakajú na tento album. Čiže včera sme zverejnili 7 nových skladieb, sú vlastne nazvané ako celok Príprav sa na K.I.O. Čiže také zahrievacie kolo alebo predjedlo pred albumom. No a ľudia si môžu zadarmo stiahnuť na internete, či už na našich stránkach, na sociálnych sieťach alebo na hiphopových stránkach. K tomuto vlastne EPčku, dá sa povedať, je aj videoklip Čas ukáže a v postprodukcii je ďalší videoklip k skladbe Preč. No a toto všetko má ľudí navnadiť na už spomínaný album, čo v tejto chvíli finišujem. O videoklipe Čas ukáže sa ešte budeme rozprávať, pretože ho budete môcť aj vidieť dokonca. Ale poďme na to CDčko. Ty si vravel, že bude úplne iné a dokonca prekoná Klokočino. Uh-huh. Prečo si tým tak istý? Prečo som si tým tak istý? Pretože v podstate vedeli sme to už pri 5. skladbe, keď sme nahrávali na tento nový album, že to prekoná, to z toho dôvodu, pretože Klokočino je považovaný za jeden z najosobnejších albumov v Čechách a na Slovensku, čo sa týka hip-hopu. No a vlastne K.I.O. album je ešte osobnejší. Každá skladba je osobnejšia, dokonca už na tomto albume budem hovoriť aj o témach, o ktorých som doteraz nehovoril. Čiže? No, to sa nechajte prekvapiť všetci. No a sú tam vlastne aj tie skladby sú tak spracované, že je to posunuté niekde úplne inde. Proste som to ja v roku 2012, čiže Klokočino je 2009, to znamená, toto je niekde úplne inde. Keď človek počúva, sú tam iné postupy. A tak klasicky ľudia sa posúvajú, tak vieš. A hlavný rozdiel ešte je to, že vlastne Klokočino, album, som si texty písal a tento album je kompletne nahraný tak, že vlastne texty sú čisto iba z mojej hlavy. To znamená, že neni sú nikde zapísané na papieri alebo tak. Čiže nikde ich nenájdeš, proste iba vlastne, keď už budú nahraté a niekto to spíše. Fakt si ani nenapísal, že nie, normálne si išiel? Nie. Touto technikou robí v zahraničí Jay-Z, alebo to robíval Notorious B.I.G. alebo ďalší v podstate americkí reperi. Sa mi stalo vlastne po albume Klokočino, že som to v sebe našiel, že to dokážem tak robiť a vtedy som ešte aj spokojnejší, ako keď v podstate si píšem text. Lebo pracujem čisto so zvukom, nepracujem s textom na papieri. Bo ja tvrdím, že keď v podstate si text píšeš, tak to oko, jak vlastne pozeráš na ten rím, ťa vedie možno k nejakému písmenkovému podobnému rímu. Keď to robíš v hlave, tak robíš čisto so zvukom. A ten je to v podstate... A nestalo sa niekedy, že si ani myšiel v aute a napadlo ti to a potom čo? Ukladám to do hlavy, jak na harddisk. Aha. A celé si to vybavil v štúdiu. Áno, lebo ja to je vlastne, tá technika je niečo, ako keď v podstate improvizoval som bola kedy, keď som robil freestyly. To sú také klasické veci. Ale je to v podstate ďalší level toho freestylu, že si to v podstate zapamätáš. Lebo keď som robil klasický freestyle, len tak improvizácia, tak som si to nikdy nepamätal. Má niekto mi po freestyle povedal, že to, čo si povedal, že to bolo vážne super. A čo som povedal? Lebo a to by bol to teraz problém na koncertoch. Áno, a to bola čistá energia len. A vlastne v tomto novom leveli, alebo v tejto ďalšej akože technickej úrovni toho, v podstate si to ešte aj zapamätáš. To znamená, že nahrávaš si to do hlavy. Fíha, tak klobúk dolu. A inak, čo sa týka tých skladieb, tak ako sú rozložené? Sú to nejaké party skladby skôr, alebo ja neviem, pomalšie veci, či tak pol na pol?
Ja si myslím, že každý si príde na svoje a v podstate je to, ten album sa volá K.A.O., lebo mňa každý, kto ma pozná, osobne volá Kajo. To som sa inak aj chcela opýtať, že prečo už nie Kajjas, Kajo, že čo sa ti to nepáčilo? Nie, že nepáčilo, ale chcel som byť ešte osobnejší. No a vlastne pri tomto albume, aby som ti odpovedal na otázku, v podstate každý si príde na svoje, pretože ten album ako celok ťa bere akoby do mojej blízkosti, že poslúchač bude mať dojem, že sa poznáme osobne. Mm-hmm. Čiže určite tam budú aj skladby, čo sa týka na zábavu, určite tam budú aj pomalé skladby, určite tam budú aj rýchle skladby, proste dá sa povedať, že fanúšik ma úplne spozná. Aspoň si myslím, že viac ako doteraz. A si spomínal, že okolo 50 skladieb si ty urobil, ale koľko sa tam dostalo na to CDčko? Do finále? Uh-huh. No momentálne vo finále sa ráta, že bude možno 15 skladieb, ale možno bude 20, neviem. Stále vyberám. Teraz som robil výber taký, že z 30 skladieb som vyselektoval 15 alebo koľko, 12, neviem. Tak nejak. Čiže stále to prebieha, že napríklad budúci týždeň idem nahrať aj ďalšie 3-4 skladby, možno viac. A tie, čo sa nedostanú na album, tak čo? Kde ostanú? Buď ich postupne zverejníme. Tak ako napríklad teraz? Áno, presne tak. Alebo v podstate budú patriť medzi nikdy nevydané skladby, ktoré výjdu možno raz, neviem. Uh-huh. Ale budeme ich postupne nejak v rámci možno nejakých takýchto darčekov fanúšikom, alebo možno sa spraví, lebo je zrazu záujem vlastne, keď som vypustil týchto 7 skladieb, strašne veľa ľudí sa ma pýta, že či sa to bude dať kúpiť aj fyzicky na CDčku. No. Takže zvažujeme aj s vydavateľom, že či nespraviť nejakú limitovanú edíciu, ktorú by sme buď predali, alebo prikladali k albumu, alebo niečo podobné. To všetko ešte v podstate rozmýšľame nad tým. Neviem v tejto chvíli jednoznačne povedať, že ako. Každopádne chceme dať ľuďom čo najviac hudby, proste, lebo vieme, že ich to zaujíma. A kedy? Lebo ľudia sa to pýtajú, že kedy už konečne uzrie svetlo sveta tento album? Je to tak, že bude to tento rok. V podstate prvý by mal ísť Kriminálnik, Lugerov album, s tým, že v podstate tam som mal veľa práce, pretože som vlastne dohľadal na to, aby dal zo seba maximum. No a potom v podstate príde môj album. Čiže v takomto poradí to príde. Tam bolo tiež veľa práce. Áno, áno. Ale tam v podstate to je osobné, čiže solo. A potom plánuješ aj nejaké koncerty teda s tým, že predstavíš tento album? Plánujeme koncerty, dokonca je v pláne možno nejaké turné, ale zatiaľ kvôli detailom je skoro o tom hovoriť. Uvidí sa. Všetci presne budú vedieť všetko v pravý čas. Presne, presne. A vráťme sa naspäť ku klipu, ktorý budú môcť naši diváci vidieť, takže nám niečo o ňom povedz. No, zaujímavosťou tohto klipu je, že v podstate som ho robil s človekom, ktorý žije v Londýne. Je to Slovák, ale žije v Londýne. No a ten klip sme robili, neviem, rok alebo koľko, že úplne že dlho. A to preto, že v podstate sme ho niekoľkokrát prerábali. No a ten finálny výsledok zaujímavý je možno to, že prvýkrát som skúsil aj vlastne byť ako keby režisér. Čiže som vlastne vymyslel, že tie obrázky ako budú. No a zaujímavosťou je, že vlastne sú tam strihané zábery, v podstate nové natočené, ako rappingové zábery. No. A sú tam v podstate rôzne archívne zábery z rozhovorov, z koncertov, v podstate z natáčania. Zo zákulisia teda tým pádom. Inak som si všimla, že pomerne veľa hudobníkov teraz ide aj do takýchto klipov, lebo ľudia to chcú vidieť, čo sa deje v kuchyni v podstate. Áno, áno, presne tak, je to možno aj nejaký takýto trend, ale v podstate tá skladba je o tom, že čas ukáže a vlastne ľudia tam môžu vidieť strašne veľa v podstate momentov a je to vlastne vidieť podľa toho, že mám nejakú históriu. Mm-hmm. Vlastne, že som nezačal robiť hudbu včera, ale že v podstate, že sú tam roky, aj tam vidieť, v podstate mi jeden človek povedal, že a kto je toto, ale však to som stále ja, že to len tam vyzerám ináč, že túto. Čiže v podstate pre fanúšika si myslím, že je to dobré, pretože môže vidieť rôzne obdobia našej v podstate hudobnej cesty, ako keby som povedal,
a zároveň si môže dohľadávať, lebo sú to zábery aj z videoklipov a tak, čiže... A veď koniec koncov čas ukáže, takže toto si budú môcť pozrieť aj diváci Televízie Centrál. Ďakujem ti veľmi pekne, že si sa k nám zavítal. A tak dúfam, že zase niekedy sa vidíme na nejakom koncerte možno. No na ďalšej trimédii alebo niečo také. Jednoznačne. Maj sa pekne, ďakujem. Dobre, ahoj.